A pánové, vás zdravím při pondělním na kus řeči. A dneska to máme trošku takové zvláštní a pestré vysílání, protože v minulém týdnu absolvovali jsme Mastermind na Slovensku, Finklubu Slovakia. A měli jsme úžasné 2 dny, 3 dny, ale 2 dny intenzivní, kde jsme se vlastně podělili o zkušenosti. Nápad byl takový, že chtěli jsme udělat nějaký team building a chtěli jsme ho udělat trošku jinak. Říkali jsme si, že nebudeme v kravatách, a v lodičkách a silonkách, ale uděláme to trošku na styl Finska. Dlouho jsme koketovali s akcí typu teplákovka, takže jsme se domluvili na opravdu takovém komorním setkání úžasné chaty, Liptovská osada, kousek od Ružomberka. A první den bylo vlastně wellness, bylo grilování, bylo posezení, bylo vykládání takovou odlehčenou formou. Někteří z nás to protáhli až do ranních hodin, ale tak měli jsme si po dlouhé době co říct. A druhý den jsme měli intenzivní školení. Intenzivní školení opravdu jsme to pojali tak, že jsme potřebovali probrat nějaké firemní záležitosti, no a pak jsem měl připravený, jsem dlouho avizoval mastermind takový, 4 hodinový pro naše úžasné dámy i pány, kteří tam byli. Takže jsem se podělil o novinky vlastně z školení, které jsem absolvoval, o kterém jsem vůbec ještě tady nemluvil, takže to byla premiéra pro některé, protože vím, že někteří absolvují tady ty pondělky na kus řeči, za což se nesmírně rád a chtěl jsem to trošku zpestřit, ať nemluvím o něčem, co už dávno ví, takže jsem pro ně připravil pár takových nových informací. No a celkově takové to motto, které já jsem říkal toho školení, bylo, a mi se opravdu líbí, Grant Cardone, nevím, jestli ho znáte, jeden z nejúžasnějších a asi nejlepších obchodníků momentálně na celém světě a má krásné rčení a to je takové, že i ten nejlepší produkt nedokáže porazit ten nejznámější produkt. A my jsme se bavili právě na toto téma a předávali jsme si informace, protože opravdu produkt můžeme být sebe menší, sebe lepší, sebe nejlepší na světě. Ale pokud o tom široká veřejnost neví, tak tím neprorazíme. Takže my jsme celé ty 2 dny, nebo celý ten jeden den jsme se bavili o toho, zaměřili jsme se vlastně, co dělat, jak dělat, jaké nové typy, triky vlastně, jak zlepšit, aby jsme byli více vidět. Vymysleli jsme plno zajímavých věcí a jedna z těch bylo to, že si dneska uděláme společný Zoom a já jsem dámy, které tam byly, tak jsem poprosil, aby se dneska přihlásili a vlastně podělili se o svoje aha momenty z celého školení, co je tak nejvíc zaujalo. No a já bych to tak pak potom doplnil vlastně, nebo proletěl, když tu budu mít nějaké další věci, na které mi zapomenem a podělíme se s vámi, protože 4 hodiny opravdu nejde vměstnat do dnešních 45 minut. Takže to si možná buď si to rozdělím, nebo si to nechám na někdy příště. Možná se nás sejde víc, to bylo v úzkém jakby jak to říct, v úzké skupině top sponzorů a vedoucích distribučních center, takže opravdu top skupina a jsme říkali, že určitě, když bude více zájemců, tak můžeme udělat další takové školení. Takže pokud nám to vyjde, já tady dneska nebudu moc mluvit a poprosím Veru, já tebe mám hned tady na hledáčku. Vidím, ne, že bys nechtěla, ale krásně ses přihlásila k vlastně situ se zapnutou kamerou, takže jsem prosil dámy, ať si zapnou. A počkej, zkusíme to tak, že já si vypnu PIN, abych mohl udělat tak, že speakers view, no vidíš to. Zkus si zapnout zvuk a já udělám tak, že view a dám speaker anebo gallery. A zkus se s náma podělit vlastně o svoje aha momenty, jaké jsi měla z toho víkendáku. No to neviem, či si urobil dobre, že si ma prvú vybral. Jo, já jsem vám říkal, sorry, že ti do toho budu vstupovat, ale někdo první musí jít, víš? A ty jako osoba, která točí úžasné reelska, takže si s tou kamerou zžitá, spjatá,
Přesně, já jsem to plácnul teďka, no jo. Tak dívej, někdo musí zažít, jo? Aj Tak o tom budem hovoriť, no len to je trošku niečo iné natočiť to Reelsko a hovoriť takto tuto pre ľudí na kameru, no. Tak v tomto ťa obdivujem. Ale nie, ja som to povedala preto, že neviem, či som mala ísť prvá, lebo ja možno, že začnem tak zoširšia a rada by som povedala, že nebude to konkrétne len možno o tom masterminde, ktorý sme s tebou mali cez víkend, ale o tom, prečo ja vnímam, prečo je dôležité chodiť na tieto Zoomy, alebo prečo sú dôležité tie školenia a to vzdelávanie, hej? Lebo ja to vnímam tak, že nie úplne vždy mám tie aha momenty, alebo dokonca niekoľko. A aj keď väčšina tých informácií vždycky vedie k tomu starému známemu, že bez práce nie sú koláče, alebo ako naša Giska Savová hovorí, že obchodník je príčinou, tak napriek tomu si myslím, že je nesmierne dôležité, aby sme sa ich zúčastňovali. A poviem prečo. Pretože ja si myslím, alebo za mňa to mám tak, že mne aj tvoje Zoomy, aj tieto školenia veľmi pomáhajú nadstaviť si myslenie. Že podľa mňa si ani neuvedomujeme, aké dôležité je uvedomovať si tú svoju sebahodnotu. Či už tým, ako si spomínal aj cez víkend, ja neviem, že odstrihneme tých ľudí, ktorí nám to sebavedomie a tú sebahodnotu podkopávajú, alebo tým, že si proste pondelok čo pondelok sa uistíme, že halo, môžeš si dovoliť uspieť bez výčitky, hej. Takže v tomto to ja vnímam, že je to dôležité alebo aj napríklad to, že nájdi v sebe to svoje prečo, hej, že to nie je len fráza, ale že fakt je to také pozretie sa pravde do očí, že ako to každý v sebe vlastne máme, hej. Napríklad ja som mala veľký aha moment, keď som vlastne prišla na to svoje najhlbšie prečo. No. Napsala si z nie je těch, jasné, že... Ako? napsala si z těch svojich 13 důvodů, proč, hej, jak jsme měli za... Áno. A A který to bola bylo som to? v šoku a normálne ma to akože, ako sa mi teraz chveje hlas, tak sa mi aj vtedy chvel. Akože, ja viem, že niektorí ľudia toto majú možno v sebe vyriešené takéto veci, hej? A čerpajú zase úplne niečo iné z tých školení a z tých Zoomov. Ale napríklad mne to veľmi pomáha pondelok čo pondelok si proste nadstaviť ten mindset, hej? Lebo ja viem, že keď dám do poriadku hlavu, hej, a to svoje sebavedomie a tú svoju sebahodnotu, tak potom prídu tie bomby. Hej, a pre mňa je to tie Zoomy ako si proste šňupnúť, hej, že ja v pondelok som nabudená, nastavená, mám to proste pekne v sebe upratané, ale jednoducho do toho víkendu to zase tak nejak vyprchá, ja už v piatok viem, že si proste v pondelok zase budem musieť šňupnúť, aby som sa teda nabudila znova. A ten víkendový mastermind, čo to bolo ako jak šleha do žily, hej, to bolo niečo tak neuveriteľné, že tak krásne sme zase prepojili tú našu pozitívnu energiu s tým tvojim navigovaním, že aha, veď skúste sa na to pozrieť aj takto, alebo skúste veci urobiť takto. Vieš, že jednoducho, že tak nám to krásne zase spolu hrálo všetko, no ako vždy konec koncov. No a ďalšia vec, prečo je to dôležité, si myslím, lebo niektoré veci človek proste potrebuje počuť miliónkrát, hej. Ja som napríklad donedávna bola presvedčená o tom, že ja nedokážem dať ľuďom na sociálnej sieti žiadnu hodnotu, hej. Že ja nedokážem natočiť také motivačné video, jak ty, hej, že povedať niečo múdre a vôbec niečo povedať, hej. Veď ešte aj toto mám napísané. Dívej, já ti do toho skočím. A potom, ano. Já ti do toho jenom skočím, neboj se, a i já všechny ty Zoomy mám napsané, tak se neboj, že já mluvím z patra, hej, takže je to všechno o té přípravě. A ty tu hodnotu dáváš, takže vy, kdo jste ještě Veru nesledovali na sociálních sítích, tak se podívejte na její úžasné reelska a dejte jí tam palec hore, protože ona už díky tomu, že natočila
XXX úžasných reelsek, a to se bavíme o sledovanosti. Největší úspěch mělo 300 tisíc, co tě vidělo, reelsko, a díky těm reelskám se dostala k filmu, takže to jsme tam tež rozebírali. Takže pozor, jako klobouk dolů, to není o tom, že neumět natočit. No Ty už ja to už umíš. sa opýtam, ty si čítal môj papierček tuto, či ako? Já to vidím. Lebo to som chcela pokračovať, že proste, že zrazu mi to docvaklo aj vďaka tým vzdelávaniam, že halo, ty kokos, však v dnešnej dobe je dávať smiech a pozitívnu náladu tou najväčšou hodnotou, alebo jednou z tých najväčších hodnot, hej, tak som sa zase niekam upratala, že OK. A pritom si nám to hovoril miliónkrát, buďte autentickí, buďte sami sebou, robte to, v čom sa čo vám ide, hej, ale jednoducho vidíš. Miliónkrát som to počula a aj tak mi to trvalo, kým mi to všetko docvaklo, hej. A presne, a vďaka tomu, že aj ty si nás určitým smerom alebo určitým spôsobom dokopal k tomu, že točte tie videá, nebojte sa toho, hej, nebuďte s prepačením predposratí. A vďaka tomu, že som nebola, veď ja som si nevedela kedy si predstaviť, že sa postavím pred kameru a niečo tam poviem alebo niečo natočím, hej. Ale vďaka tomu, že som posunula tie svoje hranice presne, hej, tak som sa potom nebala zapojiť do komparzu, nebala som sa zapojiť do reklamy a prinieslo mi to ďalšiu hodnotu do života, hej, ktorá možno vôbec nesúvisí s našim MLM, ale bolo to niečo, čo mi prišlo do života, čo považujem za pozitívne, prinieslo mi to nových ľudí a to je ruka v ruke, hej, a o to sa zase celé odvíja. Fakt je to o tom, že nebyť pokazaný, no. A ešte som chcela povedať, počkaj, mám to tu napísané, Ano. že áno, vlastne, že to je tá pointa toho celého, že napriek tomu, že nie vždy mám z tých pondelkových zoomov, aha, že tak toto bol pre mňa, aha, moment, toto, tak ma to proste udržuje v tom nejakom nadstavení tej mojej mysle, hej. A som strašne vďačná za všetkých ľudí v mojom živote, ktorí ma takýmto smerom obohacujú. A ty a tvoje zoomy síce nie ste jediní, ale si jeden z nich, hej. Takže aj ti chcem touto cestou poďakovať a je škoda, že veľa ľudí si neuvedomuje tú hodnotu napríklad aj tých pondelkových zoomov, ktorú vlastne nám dávaš a dávaš nám ju zadarmo. Takže klobúk dole. Ďakujem. Až mi slzička ukápla, ty. Takže díky. Každopádně, vidíš to jsme tam nerozebírali, aby jsme se představili, hej, takže já jsem ti dal slovo, ale Verunka na distribučním centru v Prievidzi pracuje, takže šikovná, kdokoliv z vás jste poblíž Prievidze, tak kdykoliv se zastavte a s úsměvem na tváři vás tam rada obsluží, že? Takže distribuční centrum Prievidza. Ďakujem ti. Ja ospravedlňujem sa za môj rozochvetý hlas a ja som trošku tremista, takže to sme dvaja. Dúfam, že som odovzdala tú moju myšlienku, ktorú som chcela. Když to, tak to doplníme příště, nebo konečně přihlásit, víš, takže ďakujem moc. Dívej, koho jsem tu měl? Já jsem tu měl dál, díky moc, Veru. Adelka Englerová, můžu poprosit, počkej, tak vypni si mikrofon, teďka já se pokusím to nějak přepnout galerii, ať to mám. A Adelku, jestli můžu poprosit, jestli si zapne mikrofon. No, a zkus se nám představit, víš, teďka to budeme nějak tak, v krátkosti představit, kdo jsi, co jsi. A dej do toho představení opravdu to, že jsi najlepšia, hej? Tak. Tak čaute. Tak ja som teda najlepšia, ale nie, takže krásny pekný večer vám všetkým prajem. My sme s Andrejkou ešte pred... No. Sorry, abych někoho neurazil. Sama za sebe si najlepšia, hej? Každý z vás je nejlepší, takže tak jsem to... Dobre, veď sranda musí byť. Takže len aby som to uviedla na pravú mieru, ešte pred hodinou sme s Andrejkou Hásovou, ktorá je teda moja partiačka tu v Rimavskej Sobote, boli na Pilatese a bleskovo sme stade utekali, aby sme stihli Zoom, lebo sme sľúbili, že tu dnes večer
Takže sme tu, už som videla, že je tu. Som lekárka, onkologička, s Finklubom spolupracujem 5 rokov, teraz v januári som mala 5. výročie. Za tých 5 rokov sa mi podarilo dosiahnuť pozíciu direktor a som na seba veľmi hrdá, pretože som to dokázala popri práci lekárky, popri 3 synoch, takže toľko, čo som sa teda mohla pochváliť. A som veľmi rada, že sme mali tú poradu na Liptove teraz. My sme s Andrejkou na otočku, pretože tak to vyšlo. A čo by som tak povedala vám všetkým, tí, čo ste tam boli, lebo vidím, že ste tu prihlásení viacerí, čo sme sa tam stretli, tak si myslím, že máte všetci upratané, čo sa týka priorít. A myslím si, že keď chceme sa posúvať, nielen v tomto biznise, ale v každom biznise, tak najdôležitejšia zo všetkého je vytrvalosť, pretože nie vždy všetko ide hladko, ľahko a tak, ako si predstavujeme, ale som stále presvedčená, že aj tie najmenšie kroky sú stále lepšie, ako niekde ostať stáť alebo dokonca cúvať a zľaknúť sa. Takže za mňa, kto sa chce posúvať v čomkoľvek, tak tá vytrvalosť je najdôležitejšia. Viem to z toho, že vlastne ja som pred 5 rokmi začala behávať, čo pre mňa bolo neskutočné začať behať, lebo som to vždy neznášala. A na tom behu som videla ten pokrok a tak som si povedala, že takisto to musí ísť treba aj v sieťovom marketingu a nemýlila som sa a je to tak. Takže za mňa všetkým prajem veľkú vytrvalosť a tým pádom sa budete posúvať a niekedy síce pomalšie, ale potom tá celá snaha sa tak pozbiera dokopy a príde taký väčší skok, som o tom presvedčená, takže za mňa toľko, ja by som tak vyzdvihla tú vytrvalosť. Super. Ďakujem moc, Adelka. Trošku se nám trhalo ze začátku, jenom zopakuju. Adelka, primárka onkologického oddělení právě v Rimavské Sobotě. Takže ďakujeme moc, díky. A utekaj sa potom osprchovať, ale ďakujeme moc, že ste si udělali ten čas. Tak to myslím, že z toho přímo cvičení ste skočili k nám na Zoom a za to si moc z toho cením. Takže ďakujeme a tím pádem Miška Willer, tebe tu vidím, tak počkej, tebe zas přepnu tak, ať tě vidím na a zapni si mikrofon, však ty si profík, ty vieš, predstav sa jenom nám a tým, kteří tě nepoznají, protože to nahráváme a někteří to uvidí ze záznamu. Kdo si, čo si? Takže vás všetkých pozdravujem, dúfam, že ma dobre počujete, lebo mi v posledné 2 dni zdýhavajú sluchatka. Ja som podobne ako Adelka doletela, som bola asi tak 4 kilometre od domu o 3/4 na 8, keď som si uvedomila, a ďakujem, že si dal na skupinu tú fotku s nastaveniami, lebo zrazu mi to píplo a ja, ty bogo, veď my máme webinár, lebo ja som každý večer chodím vyvenčiť deti a teraz, dobre, vy choďte a ja letím domov, tak som s vyplazeným jazykom dobehla, hovorím, aspoň rúž si dám a preozačem si tričko a nabehla som na firmu. Takže áno, je to o tých prioritách veľakrát a je to aj o tom pripomínaní sa jeden druhému. A práve aj tento víkend, ktorý sme strávili, alebo tých pár dní, čo sme strávili spolu, bol veľmi pre mňa dôležitý práve preto, že je dôležité si pripomínať tie priority. Je dôležité si pripomínať, že že nikto to nemá ideálne, nikto to nemá perfektné. A že úspech je naozaj niekedy vykúpený slzami, krvou, hej, a musíme naozaj makať. Není to jednoduché, ale práve na takýchto stretnutiach, ktoré si dávame spolu, či už to bolo teraz tá pilotná naša tepláková chata, alebo ktorékoľvek stretnutia, či už produktové v Rajeckých Tepliciach, alebo konferencia, ktorá bude v Ostrave v apríli. To mi pripomína práve to, že sa stretávam, tí ľudia, ktorými sa spolu stretneme, mi pripomenie to, že my sme nahodení na jednej vlne. My ideme s jedným takým flow, s takým prúdom, ktorý máme rovnaké ambície, pomáhať ľuďom a hlavne si ako keby uvedomiť alebo pripomenúť, prečo sme vlastne do toho vstúpili. A to je to, čo Veronika povedala na začiatku, že pokiaľ si nenapíšeš tých 13 prečo,
A to je naozaj veľmi úplne úžasné školenie, alebo taká skúška, alebo také úloha, ktorú si správte, či toto počúvajú ľudia, ktorí sú úplne na začiatku, alebo rozmýšľajú, či chcú vstúpiť do MLM-ka, alebo aj tí, ktorí pochybujú o sebe. A mnohí z nás, nakoľko ja som ako group, ja som sa zabudla predstaviť, vidíš, ja predbieham, hej, ale ja som group direktor vo Finklube a už som tu 8 rokov a príde bod, kedy svojím spôsobom akoby vyhoríme, akoby zabudneme, prečo sme to začali robiť. A dať si tých 13 prečo, 13 krát sa opýtaj sám seba, prečo som tu, prečo to chcem robiť. Tak to naozaj to 13. ťa rozobere na šrobiky. A vtedy, keď je ťažko ráno vstať, tak si to 13. napíš na okno, na zrkadlo, do telefónu, na dvere, do auta, to je jedno kde, lebo keď každý máme tie také stránky, alebo také obdobia, keď nám je ťažko, ale to nás posunie ďalej. A čo mne tento víkend dal? Jednu vec, samozrejme to, čo aj dievčatá spomínali, určite áno, ale jednu dôležitú vec mi naozaj utvrdil, že pred 8 rokmi som urobila rozhodnutie, že idem podnikať a firmu, ktorú som si vybrala, bola Finklub. Nielen tým, že som ju poznala roky rokúce a naozaj produkty sú špičkové, ale som sa opätovne presvedčila, že firma, majitelia, aj zamestnanci stoja za to. Pre mňa je to kľúčové, preto lebo keď sa porozprávam aj s ľuďmi, ktorí už robia, priamo sú kľúčoví zamestnanci pre Finklub. Niektorí sú tam od zrodenia Finklubu. Kto si môže povedať, že sú tam ľudia 20 rokov vo Finklube? Ako zamestnanci. No keby tá firma stála za prd, tak tam už dávno nie sú. A potom sú tam, to je to, že keď sa rozprávam s majiteľkou Finklubu, Marketkou Trojákovou, keď s Dankom sedíme a napríklad tento víkend, my sme sa tam rozprávali a jeden z riaditeľov Finklubu nám tam krájal tie zvyšné klobásky večer, kým sme sa mi zabávali a chodil okolo nás a obsluhoval nás. Nie preto, že musel, ale preto, že chcel a bral nás ako rodinu, ako dobrých známych. Jasné, že aj biznis partnerov, ale toto je pre mňa ten tmel, lebo môžete mať perfektný produkt, môžete mať perfektný kompenzačný plán, čo mimochodom my máme. Ale pokiaľ to zázemie v tej firme necítite, pokiaľ nevidíte napríklad tú Lenku, ktorá príde a povie, čo môžem ešte pre teba urobiť, aby som ti viac pomohla. Oni sú všetci hladní nám pomôcť a pomáhať nám. Veď už len keď sa pozrieme na Danka pred rokom, aké rozhodnutie urobil, a to nebolo určite jednoduché rozhodnutie. A rozhodnutie každý pondelok si sadnúť za ten Zoom a dávať nám tu, keď sa tu aj 6-7 ľudí akože objaví, hej, aj to bez fotiek, ale jednoducho dáva nám tú pridanú hodnotu. Toto nerobí ktorákoľvek firma. A preto som si povedala, že ja som naozaj vďačná a som veľmi rada, že pred 8 rokmi som robila rozhodnutie a bolo to super rozhodnutie. A každému, kto sa chce zapojiť do systému, kto chce sa naozaj, či už byť zákazník a vyskúšať si produkty, lebo aj to mám odžité na sebe. To mám nielen odžité na sebe a tisícoch zákazníkov, ale videla som, ako to prechádza výrobou. Keď sme sa prechádzali tými plantážami a poliami nádhernými vo Fínsku, to všetko ma utvrdzuje v tom, že to rozhodnutie bolo super. A ešte jedna vec, čo bola pre mňa veľmi dôležitá tento víkend. Že stretli sme sa na chate top lídri. Ale v podstate sme sa stretli konkurenti. Čo by sme mohli, ako v mnohých iných firmách, ja nepoviem nič, ja nezazdielam moje informácie, moje skúsenosti, čo mi funguje. Nie. Toto milujem na Finklube. Že my si radi povieme a pomôžeme a že odovzdáme jeden druhému tú informáciu. Lebo jedna z kľúčových vecí je to, že nám na zreteli je jedna vec, pomôcť tomu zákazníkovi, či už v rámci prevencie, alebo v rámci toho, aby keď už nastane nejaké ochorenie, aby sme mu uľahčili tú cestu tým ochorením a poznaním. A toto je pre mňa neskutočne dôležité, lebo vidím firmy, ktoré sú veľké, majú krásny marketing, majú úžasné veci, ale vidím tam aj medzi tými top lídrami veľmi veľké napätie. Vidím tam, ako sa škrú, ale nielen medzi lídrami, už len medzi vlastnými. Ale ja naozaj, za tých 8 rokov ja nemôžem povedať, že tu občas nastane nejaká taká blbosť, ktorú vyriešime doslova za 2 minúty.
ale pre mňa to je dôležité, že my sme si dokázali sadnúť a porozprávať sa. A keď som odchádzala v sobotu, tak tam každého jedného sme sa vyobímali a povedali mi, a teším sa na teba, keď sa znovu uvidíme. A to je pre mňa tá pridaná hodnota. A ešte taká jedna vec. Toto není z mojej hlavy, ale mám to úplne žité. Hviezdy sa rodia na podujatiach. A to je jedno, aké malé alebo aké veľké to podujatie je. Čiže ak máte pri sebe niekoho, kto váha, neváhajte a pozvite ho, doneste ho, ukážte mu akékoľvek finklubácké podujatie. A keď v tom momente není finklubácké podujatie, urobte si ho sami. Lebo tam ľudia precítia tú silu, či už firmy, či už kvality, či už tej súdržnosti, či už toho priateľstva. A to je veľmi, veľmi dôležité. Mňa takto pred rokmi pozvala moja, už terajšia sponzorka na Srbské pleso a ja som vôbec nemala paru ešte, čo je Finklub. Vedela som o produktoch, ale nič viac. A mne sa vtedy, a to sú rokúce, predtým, ako som sa zapojila do Finklubu, a vtedy už začal ten malý červík v hlave. Ty kokos, a môže vlastne existovať takáto firma? Môžu byť takíto ľudia? Môže byť takéto spoločenstvo, kde sa ľudia vedia vyobímať, ktorí dokážu rozplakať jeden druhého, ale v rámci dobra. A toho takého, že Bože, ja som tak vďačná. A my sme sa, Danko, sme sa vyplakali, hej, v sobotu, či v piatok, hej, že nám tá slza naozaj ušla, jak sme sa pozreli na seba a bez slov, môžeme to povedať, nie? Hej, my sa pozreli na seba a mne naozaj vybehli slzy a ja som si povedala, že ja som tak vďačná, že vás mám a že môžem byť súčasťou vás. A ja veľmi pevne verím, že pošlite toto, nech si to každý pozrie, lebo mne to zmenilo život. A mne to dáva aj tú slobodu. Nielen, že tú finančnú, hej, tá ešte len príde. Aj keď už teraz ju svojím spôsobom mám, ale hlavne mi dáva tú slobodu, že sa môžem rozhodovať, čo ja chcem, ako chcem a firma stojí za mnou. A tá firma si ty, tá firma je Lenka, tá firma sú všetci, ktorí ste v Žiline, ktorí nám naozaj každý deň na zodvihnutie telefónu, na jednu správu urobíte všetko, čo nám na srdci vidíte. A ja vám za to chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať. Jasne, samozrejme aj všetkým ostatným, hej, tým generálom a aj tým, ktorých som, tomu môjmu tímu, ale aj tým môjim konkurentom. Lebo pre mňa nie sú konkurenti. To sme spolubojovníci, hej? Hej. A ja vás mám všetkých rada. Takže to je moje. Ďakujeme moc, Miška, protože tak, jak říkáš, to je nejenom rodina, my jsme už fakt jakože kamaráti, to už člověk, když vás všechny vidí, to je radost. Člověk ne, že jede na poradu a třeba ježišmarja, co bude za nějaký problém a co se bude řešit. My nikdy nemáme problém. To je to úžasné, že my ho dokážeme vyřešit během chvilky a je fakt... Za mě už bylo jenom to, že jsme seděli do ranných hodin, hej, a to jsme ze čtvrtku na pátku se jenom připravovali na tu odbornou část a povykládali jsme a poobjímali a zaspomínali vlastně, jak vůbec všechno tohle začalo, kde ten nápad a tak a kde se chceme všichni posunout a to byl jeden z mých důvodů i prečo jsem začal ty Zoomy, protože ty sama moc dobře víš a všichni to ví, že právě spojování navzájem, pomáhání si jeden druhému, tak se posouváme všichni a posouváme se jako celek a jako jednotlivci. Takže to je v tom úžasné, že já jsem to kdysi zažil i u nás takové ty hlášky, že já ti to nepovím, lebo jsem z jiné struktury a tak dále, ale my jsme to dokázali změnit a tu v tom je úžasné, že si poradíme a dáme si fakt jakože tipy, tripky, od každého a každému. Takže to já vám za to moc děkuju, protože to je přesně to, co já chci a co myslím, že všichni chceme. Takže ešte veľmi jeden rýchly dotaz, ak môžem. To je fakt veľmi krátko. Čo bolo na tom úžasné a pre naozaj tí, ktorí váhajú, či teda by sa chceli spoznať Finklub viacej,
Pre mňa tento víkend znamenal ešte jednu vec, že tam sedeli aj baby, ktoré už sú s Finklubom 30 rokov, ktoré vyzerajú na 45 a niektoré majú 65, hej? Čiže už len to je vlastne dôkaz toho, že Finklub funguje. Áno. A nie len v rámci toho zdravia, ale v tej stabilite. A tá staršia generácia, ktorá si ešte prešla tým faxovaním a ťahaním balíkov na poštu a obchádzaním si jednotlivých ľudí, hej, my to teraz máme trošku iné, hej. Zoberiem TikTok, Twitter, Facebook, blum, telefón, SMS-ka, Messenger, ideme. Oni si to inakším spôsobom odžili a môžu povedať ten svoj pohľad a oni ho povedali a to bolo na tom krásne, že oni napríklad nikdy nepôjdu do niektorých tých mladických vecí, ale zažili si to rovnako len inou formou. A to nás ako keby utvrdzuje, že neboj sa, hej, akože ako my sme tiež museli makať, my sme tiež museli robiť, veď toto není biznis zadarmo, my nerozdávame, toto není len tak. A to sa mi naozaj nesmierne páči, že sú stále ľudia vo Finklube. Aj z tej poviem, nezabite ma staršie generácie, hej. Poviem vyzrelé generácie, hej, ktorí veľmi radi prídu a povedia a predajú tie svoje informácie. A toto nech mi ukáže druhá firma. Tak, jak Ďakujem veľmi říkáš, pekne. ono, zkušenější generace, ta naše zkušenější, Tak. ale já jsem právě, my se o tom bavíme a nikdy nikdo nenutí, aby šel do těch sociálních sítí. A právě ta skupina těch, co jsou opravdu těch 30 let, tak to je pro nás ta chodící reklama. A to je to, že my je dotáhneme na to. Oni rádi přijedou na ty naše teplákovky a jakékoliv další akce. A tam je přesně ta jejich úloha, co já říkám, jak přineseme ty mladé, aby oni tam byli a řekli, že opravdu 30 let funguje to a je to úžasné, aby jsme skočili na tu stejnou loď. Takže ne, máš pravdu a je radost každého z vás tam vidět. Tak, díky moc, Miši. Teď mi naskočí. Kdo mi naskočí? Zlati. Ty můžeš se zapnout? Alebo áno, alebo ej. No asi teraz. No, super. Tak mi porozprávaj ty z tvojho pohledu. Zlatica Miscová, ty se představ a já tě představím jako úžasnou vedoucí distribučního centra z Banské Bystrice a zbytek nechám na tebe, takže pojď nějaké svoje dojmy, jaké máš. Dojmy mám také, že po tom stretnutí našom úžasné, prišla som do práce, ráno o 9:30 už ma čakalo kopec zákazníkov a do 7 hodiny som bola v práci. Bez obedovej prestávky, nič. Úplne skvelé. Tešili sa všetci na mňa, keďže 2 dni som mala vypadnuté v práci, tak som to dobiehala všetko dnes, čo si myslím, že to bolo úžasné. A preto rada robím Finklub naozaj, že mám úžasných zákazníkov a všetkých okolo, čo ma navštevujú. Fajne. A řekni mi z toho nějaké zážitky, aha momenty z toho našeho školení, jestli tam máš něco, nebo... No určite veľa takých informácií, ktoré som ešte ani nepočula, hoci robím vo Finklube 15 rokov, takže všetko bolo pre mňa nové, také príjemné, čo si človek vypočul, zažil, užil. Skvelé podujatie. Super. Doporučuješ, aby všichni ostatní, jak budeme mít jakékoliv stretnutie, aby došli, že jo? Určite. Já tě nebudu dál trápit, protože vím, že někteří rádi mluví, někteří to chtějí mít rychle za sebou. Takže díky moc, pozdravuj Miloše, protože jsem ho tam viděl vedle tebe, takže ho pozdravuj ode mě. Andrejka, ty se dokážeš zapnout a říct nám svoje dojmy jako nováček? No, nováček. Ty nejsi nováček, hej? Zapni si zvuk. Máš zapnutý? Nemáš. Ani nejde. Ani nejde zapnout zvuk. Takže chceš jenom pozdravit, hej?
Takže já jsem tě hodil do toho, jsem myslel, že mi hodíš pár slov, ale nevadí. Andrejka Hásová je na distribučním centru právě v Rímavské Sobotě, takže to je členka, která už je nějaký ten čas s náma, a teďka pomáhá právě Andrejce a to je ta druhá, která přišla z toho Pilates. Takže děkujeme moc, každopádně, že jsi přišla na náš Zoom. Vím, že další z vašeho týmu, co tady je, hej, tak byla. Mám tady zprávu od ní do chatu, určitě jste si všimli, Anička z Popradu, takže ta jenom se omlouvá, že nemůže zapnout kameru a nemůže zapnout ani zvuk, takže všechny vás moc pozdravuje a taky se jí moc, což můžu říct, ráda viděla všechny, jak dámy z distribučních center a zkušenosti, skvělé informace, děkujeme. Přeje každý jednej úspěch a pracovné nadšení. Má to význam, keď takto pomáháme sebe ako aj dalším ľuďom. Takže Anička, čtu zprávu pro i ty, co se dívají ze záznamu, protože to nevidí. Takže děkujeme moc. A já se tady dívám, jestli tu je ještě někdo další, co tam byl. Klidně si zapněte kameru. Jestli chcete nám říct nějaké informace, podělit se s náma o zkušenosti, ale si myslím, že asi už tu nemáme nikoho, takže dámy, vy, co jste mluvili, děkuju moc za to, že jste se podělili vlastně o ty informace a o zkušenosti. Tak jak jsem říkal, školení. Otevřeli jsme si věci, které jsme normálně nerozebírali a šli jsme do hloubky a hlavně jsme si řekli i takovou tu zprávu. Pojďme to vzít fakt jakože za pačesy a pojďme to vzít ten biznis vážně. A teď to nemyslím tak, že doteďka to lidé nebrali vážně, oni to brali vážně. Ale když si potom řekneme věci, které bychom mohli dělat, tak najednou jsme zjistili, že ne, že mrháme svým talentem, ale máme plno ještě záležitostí, které bychom mohli dělat a vlastně, když si to uděláme v tom trošku takový jasný pořádek a dáme si přesné dané cíle a pořádníky a vlastně systém práce, když si nastavovali jsme si od rána do večera, co máme dělat přesně, jak třeba postovat na sociálních sítích, jak mluvit na venek, jak se setkávat se zákazníky, kde hledat ty zákazníky, jak s nimi mluvit s těmi zákazníky, co jim říct, změnou i prostředí, jak přijdeme k novým klientům. Řekli jsme si opravdu toho hodně, protože 4 hodiny opravdu byly intenzivní a snažil jsem se vměstnat informace vlastně z takového obchodního školení a opravdu věřím, že za mě už jenom tou přípravou, kterou jsem si udělal na to školení, tak bylo něco neskutečného. Už mě to posunulo někam zas dál. A zjistil jsem nové informace. Pardon. Nové informace. Pardon, zaskočilo mi. Šup. Tak, dostali jsme se z toho kašle. Nechtěl bych tady omdlit nebo udusit se v živém vysílání. Tak, bavili jsme se opravdu o hodně věcech. Já tady mám poznámky o kvalifikacích lidí, o tom, jak si dělíme vlastně členy v naší struktuře, jak s nima pracovat, kdo s náma pracuje, kdo ne, proč s náma nepracuje, s kým máme pracovat, na koho se nejvíc zaměřit s tou naší energií, proč, aby jsme vlastně vytěžili z té naší struktury co nejvíc to jde, ano. Prostředí, vzorce z dětství jsme si rozebírali, vlastně ty naše bloky o třeba penězích a tak dále, o chování, o vztazích, o tom, jak získávat nové lidi, jak networkovat, motylkovat vlastně na různých akcích, co říkat, kde, jak se propojovat. Hned večer jsme aplikovali s Míšou, protože všichni jste nám odjeli
někteří z nás zůstali a my s Míšou tím pádem jsme vzali zásoby, které nám zůstaly a šli jsme aplikovat nejnovější poznatky po Liptovské osadě. A networkovali jsme a všechny lidi okolo jsme učili, jak se propojovat díky třeba WhatsAppu, QR kódu, o kterém nikdo nevěděl. Takže taky úžasná záležitost. A poznali jsme plno zajímavých nových lidí, jenom tím, že jsme vyšli vlastně do Liptovské osady. Marketing, jak ho používat, ale jak pracovat s ním v rámci network marketingu, hej? Jak dělat obsah tak, aby pracoval pro mě. V biznisu, jaké chyby jsme dělali, námitky, jak pracovat s námitkami, prodejný cyklus, bože, bylo toho mraky, jak na úspěšný prodej, jak ho zakončit, follow-up, to znamená následování prodeje, co dělat, jak zvýšit procento prodeje. Těch informací bylo mraky a věřím, že ti, co tam byli, tak si to opravdu užili a odnesli si plno zajímavých věcí. Vidím, že psali. Slíbil jsem jim i prezentaci, což pošlu a plno dalších věcí. Takže mě už naskakuje další, jak to budu říct, v krku, to je říkám. No, to je jedno. Ať se do toho nezabotám. Každopádně, pro dnešek bych chtěl moc poděkovat, nebudu to protahovat, co se týče možná těch informací, vemu a udělám nějaké, rozdělím to na další nějaké zoomy. Já jsem říkal, že trošku koncept těch zoomů jsme si i řekli s holkama, že změníme. Budeme to nahrávat, ale nebudeme to šířit veřejně. Ti z vás, co tady jsou, tak vám pošlu záznam a odkaz, takže si to můžete poslat vlastně do svých sítí a můžete s ním pracovat. A zbytek budeme dělat to setkání společně tady každý týden a uděláme to interaktivně. To znamená, budu se snažit vždy vyvolávat některé z vás po domluvě, abyste se podělili vlastně o svoje zkušenosti a budeme to dělat trošku jinak. Budeme to dělat tím, ať se zapojíme, ať tady nemluvím jenom já, ale ať si sdílíme zkušenosti, ať si přinášíme nové záležitosti, nové poznatky, to, co se nám podařilo. Někdo tady přišel i s nápadem, hele, pojďme si dělali vyhodnocení, bychom se tak trošku i mohli jakože nakopnout. Zdravíme do Plzně, Dušane, takže změníme to trošku. Aby to bylo takové interaktivní, abyste se nenudili, abyste se nekoukali pořád jenom na ten sami a ten jistý obličej, to znamená na mě. Takže pro dnešek se opatrujte, doufám, že se vám líbilo dnešní sdílení informací z našeho mastermindu ze Slovenska a já se těším opět a zase příští týden na naše každovečerní pondělní na kus řeči. Takže se opatrujte, doufám, že vás to nakoplo, pokud některé vás to až tak, já myslím, že jo, ale kdyby náhodou, klidně volejte a pište. Takže se opatrujte a díky moc.